Prvý záber by som chcela taký, že ako keby úplne z detailu, pôjdeš takto. Už natáčame? Áno. Ahojte, viem, že mám veľmi divne teraz vypnuté vlasy, ale to je preto, že ešte vás chcem nehať na pätí, že ako to vyzerá. Dala som si modré vlasy, ale nie permanentne, keďže mám dosť tmavé. Ale použila som takýto sprej od L'Orealu, je to tyrkysový odtieň a akože vyzerá to celkom dobre, ale myslím si, že je to úplne nepoužiteľné na niečo iné ako na nejakú fotku alebo na pár záberov, pretože keď som mala spustené vlasy, toto som mala totálne celé modré. Neviem, či ja som spravila niečo zlé, alebo je to chyba v tom. Možno, že teraz, keď je také teplo, tak sa trošku potím a ono to tak zanecháva na tej pokožke tú modrú. Akože vyzerá to dobre, ale za 7 eur sranda na jeden deň, ktorý mám zafarbiť celé telo na modro a vyzerá ako avatar, neviem. Zvážila by som, ale tak tu máte to, ako to vyzerá. Production. Takto som modrá. Aj túto pekne podpazušie. Wow, avatar.